Ďakujeme. Je tu nejaký rybár, taký, o ktorom hovoril Peter? Pustíme si teraz krátke video o kempoch v Srbsku a potom nám Rebeka trochu niečo o tom povie. Takže môžeme trochu niečo zhasnúť a krátke video. Ahojte, volám sa Rebeka Čižmanská, prichádzam zo Srbska. Takže ďakujem za túto príležitosť, že vám môžem niečo povedať o našom kempe Srbsku. Máme tu výsadu v tom, že deti z neveriacich rodín každý rok sa veľmi tešia a majú veľký záujem. Taktiež aj, že rodičia z neveriacich rodín, deti každý rok prídu a pýtajú sa, kde sú prihlášky, že môžeme moje dieťa už prihlásiť a že moje dieťa sa už tak teší, už sa nemôže dočkať. Máme výsadu v tom, že
vôbec pustia deti na kresťanský kemp a že nám zverujú svoje deti. Aj keď celý týždeň nám dôverujú, že im ich vrátime zdravé, možno celé. Aj keď každý rok sa tak popadajú na tých schodoch kempovských. Som rada, keď vidím deti usmiaté a šťastné, že môžu byť tam. Na nás je, aby sme im povedali, aby počuli tú pravdu, kým je ešte čas. Vyrastú, odídu niekde študovať, možno budú v nejakej zlej spoločnosti. A potom oni akože počujú tém evanjelium na tom kempe, potom možno niekde pozdejšie si spomenú to, a že čo sme im hovorili o Bohu a možno povedajú nejakým kamošom a tak sa to bude šíriť. Boh nám povie, choďte, zvestujte evanjelium a my máme byť tam a povedať, tu som. Ako Izaiáš 7:8 nám hovorí, potom som počul hlas Pána, ktorý povedal, koho mám poslať, kto tá pôjde. Povedal som, hľa, tu som, pošli mňa. Téma sa volala Rozsvieca. Teraz by som vám tak skrátka povedala lekcie, čo sme rozoberali tento rok. Týmito lekciami sme chceli im akože ukázať rozdiel medzi celebritami a Pánom Ježišom. Takže prvá lekcia sa volala Moja identita. Celebrity si zakladajú na svojej sláve, to je zdroj ich privilégií. A takí ľudia vidia svoju identitu v úspechoch. Stále sa musia dokazovať a ich motivácia sú vlastne ich záujmy. Porovnali sme to s Pánom Ježišom. Ako Pán Ježiš, ako Boží syn mal všetky privilégia, ale vzdal sa toho. Druhá lekcia bolo ochotné ruky, čiže celebrity majú ľudí, ktorí im stále slúžia, napríklad fotografi, bodyguardi, asistenti. A ich cieľ je, aby im čím viac ľudí slúžili. Ale Pán Ježiš, aj keď mal právo žiadať si, aby mu ľudia slúžili, lebo je Boh a panovník celého vesmíru, Pán Ježiš, on práve naopak, slúžil iným, pomáhal, uzdravoval, nelenilo sa mu, chodil kilometre, iba aby poslúžil iným. Tretia lekcia bolo súcitné srdce, čiže celebrity sústredení sú iba na seba, na svoju slávu, sebecky nemajú záujem o druhých ľudí okolo nich. Pán Ježiš, on sa stal jedným z nás, bol schopný cítiť smútok, súcitiť s nami a úplne rozumieť ľudí okolo seba. Štvrtá lekcia bola obetavá pokora, čiže celebrity sa povyšujú nad ostatných, keď sa svojím správaním dostanú do nejakých problémov alebo niečo, tak urobia všetko len, aby si zachovali tú svoju slávu, tú popularitu. Pán Ježiš naopak, on bol poslušný svojmu otcovi, prišiel na zem, aby učil a pomáhal a konečne zaplatil životom za hriech ľudí. A posledná lekcia, čiže 5., večná odmena. Celebrity si počas svojej popularity užívajú privilégia a ich sláva nie je istá. Môžu skončiť svoj život, môžu strátiť svoju popularitu. Pán Ježiš už mal slávu a neovisel nad tým, aby bol uznaný od ľudí. A jemu bolo najdôležitejšie, aby sa páčil svojmu otcovi a nie ľuďom. A on aj od otca dostal aj to uznanie. Čo je pre mňa to najdôležitejšie, keď pomáham na kempe, je to, že to robím na slávu Božiu a že rada som, že môžem byť jeho služobníčkou. Tak a keď sa pripravam lekcie pre deti, tak sama sa učím. Môžem ja vedieť, čo sa stáva v tej lekcie. Predsa ešte stále sa nájde niečo, čo neviem alebo nerozumiem. A tak, kým sa pripravam, sa dokonca aj učím.
to mi tiež pomáha, aby som vedela viac z Biblie, aby som mala vlastne tú túžbu pomáhať a slúžiť Bohu. Ja mám tú výsadu, že vyrastám v kresťanskej rodine, ale to neznamená, že ja viem všetko. Nie, ak si to niekto myslí, tak sa mýli, pretože aj my, čo vyrastáme v kresťanskej rodine, nemusíme veľa toho vedieť, musíme sa veľa učiť z Biblie a robíme chyby, sme hriešni taktiež. Boh vás miluje a zomrel pre vás tiež ako aj pre mňa, ako nám Ján 3.16 hovorí, lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. Ako vždy, deti majú veľa energie a my starneme, potrebujeme tú krivanku, už sme starí a rýchlo sa unavíme. Potrebné je veľa sily a trpezlivosti, to rodičia vedia. Vždy do konca týždňa my pomocníci máme také napichnuté oči, máme také kruhy pod nimi. Najradšej by sme sa hodili do postele a spali týždeň celý. Ale tu sme pre Boha, tu sme, aby sme mu slúžili a ak nevládzame, tak potrebné, aby sme prosili Boha, aby nám dal tú sílu, tú trpezlivosť. Na záver by som ešte tak prečítala Filipanom 2. kapitola od 5. až 11. verš a potom 14 a 15. To boli kľúčové verše na kempe. Majte v sebe také zmýšľanie, ako zodpovedá životu v Kristovi Ježišovi. On, hoci mal Božiu podobu, svoju rovnosť s Bohom nepokladal za úplnú vec. Ale zriekol sa jej, keď vzal na seba podobu služobníka a stal sa z jedným z ľudí, ponižil sa a stal sa poslušným až na smrť, a to smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno nad každé meno, aby pri mene Ježiš pokľaklo každé koleno tých, čo sú na nebi, na zemi aj v posvetí, a aby každý jazyk vyznával na slávu Boha Otca, Ježiš Kristus je Pán. Všetko robte bez reptania a pochybovania, aby ste boli bez úhony a nevinní Božie deti, bez poškvrny uprostred zvrhlého a skazeného pokolenia, uprostred neho žiarte ako hviezdy, ktoré osvecujú svet. K tomuto poslednému veršu by som ešte dodala taký jeden príklad, že mesiac nesvieti bez slnka a slnko je to, čo mu dáva to svetlo. Čiže teraz si predstavte, že my sme ten mesiac, my sme v tme, sme hriešni, ale Ježiš zomrel pre nás, aby my, ktorí sme uverili v Neho, chce, aby sme svietili. Čiže On nám dá to svetlo, dá nám múdrosť, dá nám ako slová, ktoré by sme mali povedať, ako hovoriť evanjelium, aby videli, že Ježiš vlastne svieti cez nás. Ďakujem za vašu pozornosť.